Dobrý deň. V dnešnom monitore by som vás chcela poinformovať o aktivitách, ktoré spúšťame tento týždeň. Opäť po roku sme sa zapojili do celoslovenského projektu Zober loptu a nie drogy, kde hneď v stredu organizujeme turnaj vo vybijanej dievčat a vo štvrtok organizujeme turnaj vo florbale žiakov. Je veľmi pekné, že z roka na rok nám stúpa zapojenosť základných škôl do tejto celoslovenskej súťaže a pre dnešný rok je to zapojených 9 základných škôl z okresu Žarnovica aj vo vybijanej, aj vo florbale. Ďalšie aktivity počas týchto dvoch týždňov neplánujeme. O ďalších veciach vás budem informovať v monitore na budúce. Ďakujem za pozornosť. Mestský mládežnícky parlament Žarnovica a mesto Žarnovica vás pozýva na 5. ročník jesenného volejbalového turnaja. Tento turnaj sa uskutoční v sobotu 28. októbra v telocvični strednej odbornej školy Žarnovici. Svoje družstvo môžete prihlásiť na našom maili mmpzarnovica@gmail.com alebo na telefónnom čísle 0949 242 993. Poponáhľajte sa, pretože máme obmedzený počet družstiev, a to 8, kvôli časovému obmedzeniu. Štartovné za družstvo je 18 eur a ak sa vám nepodarí prihlásiť sa, určite príďte pozbudiť hráčov. Vážení diváci, dovolte, aby som vás oboznámila s najdôležitejšími aktivitami, ktoré prebehli na našej škole v uplynulom mesiaci. Miestny odbor Matice Slovenskej spolu s našou základnou školou zorganizoval 28. septembra matičný beh. Podnetom k zorganizovaniu tohto podujatia bol Európsky týždeň športu. Zúčastnilo sa o 15 žiakov z 1. a 2. ročníka, ktorí zabehli 250 metrov. Žiaci 3. ročníka zabehli 300 metrov. No a žiaci 4. ročníka v tomto čase sa zúčastnili plaveckého výcviku, takže sa vlastne nezúčastnili tohto behu zdravia. Celkové sa z našej školy zúčastnilo 60 žiakov. Každá kategória mala svojho víťaza. No a najaktívnejšia trieda, teda trieda, z ktorej najviac sa zúčastnilo na tomto behu zdravia, bola tretia C trieda. No ako som spomenula, naši žiaci 4. ročníka sa zúčastnili plaveckého výcviku. No a plavecký výcvik prebehol posledný septembrový týždeň. No a uskutočnil sa v priestore hotela Sitno vo Vyhniach pod odborným dohľadom trénerov, a to pána učiteľa Mišuru, pani učiteľky Cenderskej, no a triednych pani učiteľiek štvrtých ročníkov, pani učiteľky Gulašovej, Suchej a Zacharovskej. Sa plavci zdokonalovali v plaveckých disciplínach a štýloch, no a zase neplavci sa všetci naučili plávať. Deti si z plaveckého výcviku odniesli veľa zážitkov. No ďalšie aktivity, ktorých sa zúčastnili naše deti v priebehu mesiaca október, teda 10. októbra sa zúčastnili naši žiaci 2. stupňa cespolného behu, ktorý sa uskutočnil na brehoch. No a naši žiaci získali prvé miesto v družstvách aj chlapcov, aj dievčat, no a postúpili potom do ďalšieho kola. No a z jednotlivcov najlepšie sa umiestnil Kristián Seget, ktorý skončil na prvom mieste, na treťom mieste skončil s chlapcov Ariš Čela, no a z dievčat na prvom mieste skončila Tatiana Drestenská. 17. októbra sa potom uskutočnilo okresné kolo v Žiari nad Hronom, ktorého sa naši žiaci zúčastnili, no a chlapci získali veľmi pekné tretie miesto, no a získali aj ocenenie a pohár. Potom ďalšia športová aktivita, ktorej sa zúčastnili naši žiaci, bol to volejbalový turnaj, ktorý sa uskutočnil k 60. výročiu vzniku gymnázia Františka Švantnera v Novej Bani. No na tomto turnaji sa teda zúčastnilo aj zmiešané družstvo našich žiakov a skončili na prvom mieste. A poďakovanie našej škole aj pani učiteľke Segeňovej, ktorá týchto žiakov pripravovala, akurát dnes mi poslal mailom pán zástupca gymnázia v Novej Bani. No a keď už hovorím o gymnáziu v Novej Bani, tak chcela by som upozorniť rodičov žiakov 9. ročníkov,
pretože žiaci si budú písať prihlášky na stredné školy, že v budúcom školskom roku, teda v školskom roku 2018-2019 sa otvára aj prvý ročník na gymnáziu, teda na gymnáziu v Novej Bani. Takže aby rodičia boli informovaní. No, ďalšie aktivity, ktorých sa zúčastnili naši žiaci, bol vlastne sa uskutočnil 20. októbra. No a prebehol vlastne na našej škole Deň jablka. Žiaci spolu s pani učiteľkami na prvom stupni si pripomenuli tento deň. Žiaci sa vyobliekali do takého oblečenia a tričiek, na ktorých mali zobrazené jablčka a vlastne farby toho ich oblečenia boli totožné s farbami jablok. No každý si priniesol jablko alebo jablkový džús alebo jablkovú výživu. Dokonca niektoré maminky pre svoje deti upiekli aj jablkové koláčiky, na ktorých si pochutnali aj ostatní žiaci v triedách. No a vlastne tento deň bol zameraný na aktivity, ktoré prebiehali v jednotlivých predmetoch, napríklad na výtvarnej výchove kreslili deti obrázky, na anglickom jazyku tvorili vety, vety, v ktorých sa objavovali jablka, no a na matematike počítali, koľko jablok priniesli do školy jednotliví žiaci v jednotlivých triedách. No, ďalšia veľmi dôležitá aktivita, ktorej sa zúčastnili naši žiaci, aj naši pani učitelia a nielen pani učitelia z našej školy, ale aj z ostatných škôl, bol projekt, ktorý prebieha. Je to projekt Zdravý chrbátik. Občianske združenie za zdravší život v spolupráci s mestom Ružomberok zorganizovalo na našej škole školenie na tému prevencia chybného držania tela a deformít chrbtice. No a toto školenie je vlastne súčasťou projektu Zdravý chrbátik. Lektorka magistra Marina Kolárová najprv vyšetrila žiakov prvej B triedy a potom formou prednášok priblížila pani učiteľkám problémy chybného držania tela, ktoré sú závažným problémom hlavne u detí na prvom stupni. Na praktických ukážkach v telocvični našej školy ukázala nácvik zdravých cvičení, ktoré môžu uskutočňovať pani učiteľky so svojimi žiakmi. Na tomto školení sa teda zúčastnili nielen naši učitelia, ale aj učitelia z cirkevnej základnej školy, zo základnej školy zo Žubkova, Hodruši Hamrov a Veľkej Lehoty. No a tým, že vlastne sme umožnili, aby prebehli tieto aktivity na našej škole, tak sme dostali ako darček 19 fidľov a 15 pocedákov na prevenciu svalstva chrbtice. No a ešte by som chcela upozorniť rodičov, že naša škola rozbieha Akadémiu Matia Tóta pre deti vo veku od 6 do 11 detí. Ide o atletickú súťaž, a to vlastne všestrannú pohybovú prípravu detí vo veku teda 6 až 11 rokov. Záujem prejavilo 20 rodičov, teda prejavilo rodičov 20 detí. No a ak sa nám podarí všetko zorganizovať a pripraviť, tak vlastne tento krúžok alebo tento projekt sa rozbehne na našej škole v novembri tohto roku. My sme mali na tento pondelok v základnej umeleckej škole tu v Žarnovici naplánovaný interný koncert, ale žiaľ, ako iste viete, z dôvodu tragickej nehody našej pani učiteľky Anky Žarnovičanovej tento koncert rušíme, takže dnes, pondelok 23.10. je vyhlásené riaditeľské voľno z dôvodu teda poslednej rozlúčky našej drahej kolegyne Anky Žarnovičanovej. Týmto by som chcel aj oznámiť rodičom žiakov tanečného odboru, že zatiaľ vyučovanie nebude prebiehať, kým sa nám nepodarí získať novú pani učiteľku tanečného odboru.